A napokon sa policajtom z Krivého podarilo rozložiť a zadržať túto dlhoročne aktívnu kriminálnu skupinu. V rámci zásahu sme žiaľ museli zadržať aj človeka z vlastných radov. Podľa našich informácií ide o okresného šéfa, je to tak? Áno. V tejto chvíli sa nachádza vo vyšetrovacej väzbe. A ak som to správne pochopila, tak vy ste tá, ktorá ho odhalila osobne. Áno, správne, je to tak, áno. Išlo o kľúčového svedka, ktorého priznanie nám umožnilo rozkryť miestnu chobotnicu vzťahov a zadržať členov pašeráckej skupiny z Vasilkova. Ja neverím. Pohraničné pásmo Ukrajiny je... Jasné, neveríš. Nesi mal veriť, keď som ti hovoril, aby si sa s ňou nerozchádzal. Ona si pripísala všetky zásluhy? Áno, tvoje, moje, hlavne moje. Kto sa infiltroval do bandy? Kto ich zvnútra rozložil? Kto išiel do banky robiť rúčiteľa tomu kaďarníkovi? Na úteku by mal byť aj jeho vnuk, istý Mikolaj. Vasilkovo padlo. Je to možné? Môžeš povedať, že pri razii boli zadržané rôzne dôkazy o ich nelegálnej činnosti. Tento bar, ktorý ste mali možnosť vidieť za mnou, mal slúžiť na legalizáciu peňazí, získaných práve z pašovania cez ukrajinskú hranicu. Polícia si s týmto gangom naozaj dlhodobo nevedela rady. Pod vedením kapitánky Soni Baranovej sa konečne pohli ľady a polícia v Krivom sa rozhýbala naozaj po dlhých rokoch. Aj... Vasilkovo padlo. Konečne. A Ivanka je tam s tým vagabundom? Zorka, idem tam a presvedčím sa, či sú všetci v poriadku, dobre? Choďte, otecko, už choďte a dajte mi vedieť. Nič nejde jednoducho. Nič.